Zdravím vás. Nachádzam sa v Zlatej Idke pri potoku jednom z mnohých. Lyžujem tu zlato. Tu som si dal svoj žlab s malou priehradkou. Vlastne stade to naberám zlato, lebo sú tu nánosy stromov, bahna a štrku. Tu by to mohlo byť nádejné. Tak si trochu naberieme. Takto sa tu bavím už vyše 3 hodín. Za chvíľku končím. Tak som zvedavý, čo z toho bude. Už som prelyžoval celú kopu toho. Tak za chvíľku uvidíme, čo to bude. Teraz si očistíme žlab. Fajn, to by sme už mali. A teraz si to prelyžujeme. Toto nám tu zostalo. Z celého žlabu, z celého lyžovania. Tak si to pomaly prelyžujeme. Pomaly a opatrne hlavne. Výborne. A tu by nám malo zostať zlato. Aha, vidím ho. Takže mi tu ostalo pekných pár kúskov zlata. Čiže v Zlatej Idke sa lyžovať celkom oplatí. Bol to výsledok iba cca 3 hodín. Tak budem pokračovať a dúfam, že toho nájdem ešte viac. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.